Vážení diváci, mám veľkú radosť, že sa mi dostalo takej pocty, aby som sa mohla osobne stretnúť s profesionálnou moderátorkou, modelkou, letuškou, dramaturgičkou a najnovšie i spevačkou Karin Majtanovou. Ahoj Karin, veľmi srdečne ťa vítam v Pesničkách z kasína. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za milé privítanie a veľmi sa teším, že môžem byť súčasťou tohto projektu a mám z toho aj trošku takú trému, také tie obavy alebo istú zodpovednosť, pretože ja som ešte naozaj taký eleu, dá sa povedať, spomedzi všetkých týchto profesionálov, ale teším sa na to. A my sa tiež samozrejme tešíme, že teda si si vybrala práve nás, ale chcem sa spýtať, že už si bola niekedy tu v klube Blue Note? Nie, ja som tu poprvýkrát, priznám sa, očarilo ma to svojou atmosférou, aj tým, že je to z ulice veľmi nenápadný, ako keby klub, a človek príde dovnútra a má to svoju atmosféru, dýcha to takouto hudbou, alebo možno aj tou zábavou, ktorá sa tu samozrejme očakáva. Na stenách sú vyobrazení mnohí hudobníci, ktorí tu mali možnosť vystupovať, takže myslím si, že veľmi dobré miesto na osadenie práve takéhoto projektu. A ja mám vždy vo zvyku, keď niekto k nám príde prvýkrát, tak sa spýtam aj teba. Bola si už v takom pravom kasíne? Lebo u nás je kasíno, v ktorom sa len vyhráva. Ale či si bola už niekedy aspoň tak jedným očkom nazrieť? Musím sa priznať, že som bola, ale bolo to vždy také, že pracovné, pretože u nás v Bratislave smerom na letisko je jedno kasíno, ktoré teda zrejme nebudem menovať. Ale tam majú hore také kabaretné priestory, kde sa teda dejú takisto spoločenské udalosti, akcie, koncerty. A ja som tam moderovala niekoľko akcií a ostatná z nich bola aj modná prehliadka jednej veľmi známej, renomovanej slovenskej modnej značky. Čiže skôr tak, že tým výťahom, keď človek ide na to tretie poschodie, tak má možnosť tak nahliadnúť do toho, že čo sa to tam vlastne deje. Bola som na jednej strane aj trošku možno nemilo prekvapená z toho, že aké kvantum ľudí tam naozaj je. Ako sa snažia chytiť to šťastie, zapáče si, ale myslím si, že práve v takejto oblasti je asi to najvrtkavejšie z vrtkavých, takže nie je to moja šálka kávy, ako sa povie. A keď sme mali nejakú tombolu, tak tam samozrejme boli aj isté výhry v podobe nejakých žetónov a tak ďalej, čiže keď to bol niekto známy, tak potom som tam bola taký ten drobný príkuk, alebo ten prísediaci, ktorý tak spoza ramena teda pozeral, že čo sa to tam asi deje, lebo nie som znala takýchto hier. Ale ako zážitok to bolo fajn. No a ja som teda menovala všetky tie tvoje oblasti, v ktorých si teda skvelá, v ktorých si, ale najviac ma zaujala tá letuška. A ja sa preto aj pýtam, lebo aj moja dcera bola 8 rokov letuška a chcela by som teda vedieť, že kde, kedy a prečo si skončila, alebo ako si spomínaš na toto obdobie života. No, musím sa priznať, že dostala som sa k tejto profesii iba preto, lebo som veľmi tvrdohlavý človek. Môj manžel povedal, že ja by som vedela tvrdohlavosť aj vyučovať. A vždy som mala a dávam si isté mety, isté ciele, ktoré samozrejme sú dosiahnuteľné alebo nie sú nad rámec nejakých ľudských alebo aj mojich schopností, pretože každý máme isté schopnosti. A jedna z mojich met a cieľov bolo teda pracovať aj ako letuška, pretože som mala o tom celkom inú predstavu, ako to de facto potom vyzeralo v praxi. Naozaj ten, kto to vyskúšal na vlastnej koži, tak mi dá asi za pravdu, že je to veľmi náročné povolanie. Je to veľmi aj na psychiku, aj na zdravie, pretože neustále meníte výšky 10 000, 10 000, niekedy sú aj zdvojené linky. Niektorí pasažieri sú veľmi slušní, niektorí pasažieri si z vás urobia sluhu, pretože aj takí sú ľudia, nekritizujem, iba konštatujem. A je to naozaj teda, by som povedala, aj časovo veľmi náročné. A skončila som preto, no dostala som sa tam, urobila som všetky potrebné skúšky, kurzy a tak ďalej, lietala som niekoľko sezón. U nás ja som lietala pre slovenské aerolínie, čiže to bola taká trošku by som povedala obmedzujúca práca aj v tom, že najviac bolo tých čartrových letov a tak ďalej, menej tých pravidelných liniek. Ale skončila som s tým, keď moja dcérka mala, ja som to robila ako slobodná mamička, a keď moja dcérka Karinka nastupovala do prvej triedy, tak najviac tej práce bolo vlastne v období mája až septembra a ja som chcela byť s ňou, pretože už mala iba júl, august voľné a voľno, potom už boli školské povinnosti, tak som si povedala, že jednoducho nebudem to ďalej robiť, ale potom to osud zase zariadil, že nejako plynulo som prešla k tomu, za čím mi píšťalo srdiečko, takže všetko je asi v živote tak, ako má byť. Vlastne teraz je tá tvoja hlavná pracovná náplň moderovanie, áno? Ak to dobre chápem, dámsky klub a toto, áno? Či aj okrem toho ešte niečo? Ja som vlastne nastupovala do Slovenskej televízie v roku 1998.
ani nerátajme, koľko rokov je to dozadu. Nikto ani neuverí. Ale nastúpila som tam presne, ako si spomínala, na miesto dramaturga v hlavnej redakcii Hudby a zábavy, kedy mojím šéfredaktorom bol Peťo Hečko. A normálne som bola hodená do vody, musela som zvládať veľké projekty, ako bolo napríklad Ahoj mesto pre 5000-ové publikum niekde v športových halách, vo veľkomestách nášho Slovenska a tak ďalej, dodržiavať pritom samozrejme priamy prenos, lebo to sa všetko vysielalo naživo. No a keď som teda tam sa trošku oťukala, tak prichádzali z interného prostredia také ponuky, že či by som nechcela moderovať napríklad takúže pop show party, to bol taký veľký hudobno-zábavný program, potom takú vedomostnú hru Telerisk. No a potom som mala trošku pauzu, lebo ja som nastupovala do slovenskej televízii v 5. ročníku vysokej školy, pretože som spomínala, že som bola s Kajkou sama, aj nám chýbali peniažky, aj všeličo. V živote nie je to jednoduché. Takže ja som popri škole, ako som končila, pracovala. No a keď som skončila vysokú školu, tak už mi nepredĺžili zmluvu, pretože tam sa menilo vtedy vedenie, ale mala som pauzu chvíľočku, nejaké 2 roky a potom som zase úspešne urobila konkurs do regionálneho denníka, ktorý som moderovala 10 rokov a potom do ranného magazínu a potom následne do dámskeho klubu, kde sa teda cítim ako ryba vo vode a teším sa, že je obľúbený. Je veľmi obľúbený aj pre mňa, len škoda, že je to práve v takom čase, keď som v práci, ale keď je len trošku môžem, že je nejaké voľno, alebo čo, veľmi rada si vás pozriem a naozaj myslím, že pre ženy to je, a nie len pre ženy, vôbec aj pre všetkých. Tam sa človek dozvie naozaj všetko, aj nemožné. Mňa to tiež prekvapilo, ale máme ale aj archív, takže to je dobrá správa a zase trošku nám upravili aj celkom si myslím v ústretovejšom čase aj tá repríza na druhý deň. A naozaj presne ako si spomenula, že sa snažíme osloviť univerzálneho diváka, pretože mne sa čím ďalej, tak tým viacej aj otvorene už muži priznávajú, teda, že sledujú dámsky klub. Povedal, že no nie celý, ale tak niečo, čo ma zaujme, si pozriem a mne stačí možno aj to niečo. Lebo naozaj tie témy sú také, že ak niekto rád vári, tak gurmánske špeciality, ak má niekto, nedaj Bože, zdravotné problémy lekárov, ak má niekto nejaké iné, advokáti, psychológovia, lifestyle, móda, záhradkárčenie, psíčkári, čiže každý si tam niečo, to práve orechové pre seba nájde. Veľmi vám fandím a držím palce, aby to čo najdlhšie vydržalo a teda čo najviac tých spokojných divákov. No ale predsa len ešte jednu poslednú otázočku. Ako si sa ty vlastne stretla s Peťom Klimentom? Alebo čo vlastne ťa viedlo k tomu, že si tu medzi nami? Ja sa veľmi teším a aj som zároveň zvedavá. No to je zase tá moja meta, ten môj cieľ, pretože ja odjak živa veľmi rada spievam. Ja mám aj absolvovanú ľudovú školu umenia vtedy, ešte keď ja som bola dieťa, sa to tak volalo. Tiež spev a hru na obligátny nástroj, v mojom prípade to bol konkrétne klavír. Absolvovala som ju ešte v Trenčíne, pretože som detstvo teraz strávila a prežila v Trenčíne. No a vždy som tak koketovala s tou myšlienkou, že veď aj ja by som možno niečo a mala som tiež v živote takú príležitosť, že som s pani Majkou Velšicovou a ešte aj s úžasným, už teda nie medzi nami, Miškom Slivkom robila dlhé roky také kabaretné predstavenie po kúpeľných domoch a po rôznych kultúrnych domoch, kde teda oni dvaja hrali scénky, Majka samozrejme aj spievala, ale keď sa potrebovali obaja napríklad prezliec, tak Majka povedala, Karin, nedá sa nič robiť, musíš aj ty spievať. Takže nejaké pesničky už práve vtedy vznikli a nejak sa to so mnou ťahalo a vždy nejakú akciu, keď domoderujem, tak už to ľudia o mne vedia, že spievam, tak mi strčia ten mikrofón do ruky, že a spievaj. No a bola u mňa Vlastička Mudríková v srdcovkách v dámskom klube a nejako sme prišli tiež na Peťka Klimenta a ona povedala, vieš čo, veď ja ti dám na neho číslo, zavolaj mu, Peťo ma samozrejme poznal, poznali sme sa už dlhšie, no a slovo dalo slovo, ruka dala ruku a pripravil mi prvú moju premiérovú pesničku Na krídlach lásky, ktorá teda odznela aj v Zlatom šlágri, aj dnes teda odznie a povedal mi, no ja ťa ešte zoberem aj do pesniček z kasína, ale tam potrebujeme 5, takže sme zamakali. Ja mám švagra, kubanského speváka Lazara, ktorý ma teda cepuje a musím tam chodiť na hodiny spevu a mi povie nádych, výdych, túto zlé frázu, nefrázu, napriek tomu, že jeho rodný jazyk je španielčina. Takže idem tam vždy pripravená s veľkou pokorou, ale podarili sa nám tie pesničky a dúfam, že sa nám podarí aj ďalšie. Teda ak samozrejme bude úspech u divákov a dúfam, že teda bude, no.
Vážení priatelia, ja ani sekundu nepochybujem o tom, že by úspech nebol. A už len to je úspech teda, že vôbec máš naozaj také krásne sny a plány a že sa ti to tak krásne plní. Ja ti, Karin, želám, aby ti to naozaj tak vychádzalo všetko, ako si praješ. No a v tejto chvíli už teda poďme hrať a spievať. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a teším sa na všetky tvoje piesne. Ďakujem veľmi pekne a ja, tak držme si palce. Nech sa páči, milí priatelia, ešte pre vás Karin Majtánová. Ďakujem veľmi pekne. A teraz pôjdeme zase do takej krásnej rytmickej pesničky, ktorú Peťko Kliment a Paľko Kubica pre mňa napísali. Je o tajomstvách. Máte radi tajomstvá? Ja teda áno, a keď zdieľame tie svoje tajomstvá, tak všeličo sa môže odhaliť, tak dajme si podzdieľať tajomstvá.